Trenerze, drugie zwycięstwo w drugim dniu turnieju. Jak ocenimy, podsumujemy to spotkanie? Ťažký początek. Myslím, že všetci sme mali v golovách, že ten protivník včerajší, tie Blochy, že sú majú najväčšiu jakože dzisiaj nie, že sme zle kovažili, ale mysleli sme, že bude Latvie a poprostu pokazalo sa, že Latva nebude. Tá prvá tercia, ten počontek nebol dobrý v našom vykonaniu. Bardzo dobre sa nielen tam, ale v celom meču, ale hlavne ten počontek nás začímal Johnny. On nám dal poprostu šancu ten meč vygrať. Keby nebolo Johnnyho, mohol byť ten vinník po prvej tercie дуже gorší a ťažko by sa nám ten meč doprovodil do víťazstva. Od druhej tercii, aj keď to nebol nižšie náš deň, ale sme začali grať odpovedelnejšie, začali sme mať lepšie decízie, začali opaky byť bližej u sebe, aby si mohli pomágať, aby si mohli ísť do sportu a tutaj z tej strany začal sa ten meč lámať. Zdobili sme bránku, druhá, keď bola trochu šťastlivá. Zadovolený som z tej tretej tercii, kde sme pokazali dobrú defenzívnu hru, najmä v šrotkovej tercii. Protivníka sme nepúšťali Latvu k nám do tercii, hrali sme prostý hokej a v tom samom závere sme dali gól do pustej bránky, ktorý zdecydoval o tom, že sme dzisiaj vygrali tiež za 3 punkty. Chłopaków trzeba pochwalić za świetną drugą tercję i grę w defensywie. Tak, hovorím, Martin mal trochu ten počontek, bolo vidieť zmenšenie. Tutaj na takýchto turniejoch je duża różnica, keď hrajú, tá družina deň včasne hrá šibší meč a má, ja neviem, 6 hodín więcej na regeneráciu. My sme hrali púžnejší meč a to samé nás čeká jutro. Poprostu tá regenerácia nie je taká, jak povинна byť. Máme kilka hodín na to a dzisiaj máme, alebo respektíve zajtra máme ešte menej času, ako sme mali dzisiaj. A nemáme jeden meč v nogách, ale majú tí chłopaki 2 meče v nogách. Takže budeme musieť hrať bardzo inteligentne, ostrožne, samozrejme odpowiedzialnie, keď chcemy zajtra wygrać mecz z Węgrami. Analiza jeszcze przed wami tego meczu, ale można by coś powiedzieć o przewagach, że zamek był dobrze założony, ale chyba niektóre decyzje za późno, co do strzału. Tak jak gadam, dzisiaj nebol to náš deň. Včera sme vykořistali prevahu aj tú prvú s tým, že Kamil poprostu dostal podanie odrazu z čelom. Tutaj sme chceli za dužou vykombinovať, vykreovať jakúž 100% okaziu a to nás trochu začímalo. A dnešne myslím, že to spovodovalo to, že sme dali v tej prevádzke bránku a samozrejme, keď vám chýbajú dvaja takí závodníci, ako je Bartok Fraško alebo Kamil Malenga, tak na tých przevágach je to cítić. Jeśli chodzi o ostatniego rywala, to chyba dla nas najbardziej jest taki niewygodny z tych trzech, można powiedzieć. Paszo zna poprzednie mecze. Ja nie patrzę na wygodnie, albo respektíve nepoznám výgodného. Je tam protivník, ktorý sa postaví protivko nám, bude chcieť tie punkty tak, jak chceme my a vedomo pokazali dzisiaj s Vlochami, že majú dobrý sklad, majú dobrú družinu, hrali bardzo dobre taktične, sú poukladaní, dużo posviecenie, dużo války, takže čekám bardzo trudný meč jutro, ale je turnaj, budeme vidieť aspoň tých závodníkov, ktorí sú pod takým fyzickým obťažením. Ten tretí deň po sebe to samé, respektíve podobné, což nás čaká na tých mistrovstvách. Za 7 dní hráme 5 mečov, takže tutaj zajtra bude vidieť aj charakter na tých opakoch, ako radia si pod presiou, nielen psychickou, ale aj čo sa týka zmenšenia. Takže tu zase dla nás čeká materiál, nástupný materiál do analýzy a budeme brať pod úvahu aj také rzeczy, jak vyglądajú tí závodníci pri zmenšeniu, jaké decízie dokážu podjať a po prostu budeme zase o což modrejší. Super, dziękuję. Dzięki.